svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy mesta a Slovenskej republiky, Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy budem pri výkone svojej funkcie primátora uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Sľubujem. Prosím pána primátora, aby podpísal svoj sľub. Pán primátor, blahoželám ti. Verím, že svoj sľub naplníš tak, ako si to práve podpísal. Želám ti pri výkone svojej funkcie veľa zdravia, šťastia, veľa úspechov, aby to, čo si predsavzal, aby si splnil. Ďakujem. Vážení poslanci a všetci prítomní, odovzdávam slovo a poprosím nového pána primátora, aby sa ujal slova a vedenia ďalšieho priebehu zastupiteľstva. Príjemný podvečer, ďakujem pekne za slovo. Ďalším bodom rokovania bude vzdanie sa mandátu poslanca, vyhlásenie náhradníka za poslanca. Vážení poslanci, vážení prítomní, keďže som kandidoval aj ako poslanec, takže podľa paragrafu 25 odsek 2 je možné vzdanie sa mandátu na poslanca. Týmto sa teda vzdáva mandátu na poslanca mestského zastupiteľstva. Prosím zapisovateľku, aby to zaznamenala. A podľa paragrafu 51 odsek 1 zákona o voľbách do orgánov samosprávy obcí, ak sa uvoľní miesto v mestskom zastupiteľstve, na mandát nastupuje prvý náhradník, ktorým je pán Jan Hudák, nezávislý kandidát, ktorý získal 416 hlasov a týmto mu odovzdávam osvedčenie o zvolení za poslanca. Prosím pána Hudáka, aby si ho prevzal. Budeme pokračovať ďalším bodom, a to je zloženie sľubu poslancov a novozvoleného mestského zastupiteľstva a takisto aj náhradníka. Vážení poslanci, vážení prítomní, poprosím, povstaňte. Prečítam sľub poslancov. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy mesta, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca mestského zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Sľubujeme. Týmto považujem za mestské zastupiteľstvo za uznášania schopné a spôsobilé rokovať. Poprosím poslancov, aby v jednom prišli svoj sľub potvrdiť podpisom.
Týmto sa stáva zastupiteľstvo uznášania schopné so 100% účasťou, počet poslancov 11. Pristúpime k druhej časti programu, to je v prvom bode schválenie programu, voľba návrhovej komisie, informácia o poverení výkonom funkcie zástupcu primátora, návrh zriadenia Mestskej rady a voľba jej členov, návrh na zriadenie komisí Mestského zastupiteľstva a voľba jej členov, návrh na poverenie vykonávať funkciu sobášiaceho v matričnom obvode Dobšina, návrh na určenie platu primátora, návrh na uznesenie, príhovor primátora, záver. Má niekto iný návrh na zmenu v programe? Pokiaľ nedávam hlasovať, kto je za tento program? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Týmto konštatujem, že program bol schválený a môžeme pokračovať druhým bodom voľba návrhovej komisie. Predkladám návrh na voľbu návrhovej komisie pre posúdenie a predloženie návrhov uznesenia z dnešného rokovania v zložení pán Jozef Gorej a pani magistra Monika Dudorová. Kto je za tento návrh? Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že návrhová komisia bola jednomyselne zvolená. V súlade s rokovacím poriadkom pokračujeme tretím bodom, ktorý je informácia o poverení výkonom funkcie zástupcu primátora. Vážení poslanci, vážení prítomní, na základe zákona 369/90 zbierky, paragraf 13, odsek 1, ako primátor mesta poverujem, aby ma vo funkčnom období zastupovala pani poslankyňa doktorka Anna Klausmanová. Písomné poverenie s určeným rozsahom bude odovzdané zástupkyni primátora do 60 dní od dnešného dňa. Budeme pokračovať štvrtým bodom, to je návrh na zriadenie Mestskej rady a voľba jej členov. Na základe výsledkov volieb a po prerokovaní s novozvolenými poslancami predkladám návrh na obsadenie členov Mestskej rady. Vážení poslanci, vážení prítomní, navrhujem zriadiť trojčlennú Mestskú radu v zmysle zákona o obecnom zriadení, tvorí maximálne 1/3 poslancov, ktorej členov v zmysle paragrafu 13b odsek 2 zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov po celý čas výkonného pôsobenia Mestskej rady je zároveň aj zástupca primátora mesta, čiže zástupkyňa pani Anna Klausmanová. Druhým členom bude Jozef Gorej a tretím členom inžinier Tomáš Mišanko. Za každého člena sa dáva hlasovať zvlášť, čiže dávam hlasovať za pani Annu Klausmanovú, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Za ďalšieho člena navrhujem pána Jozefa Goreja. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ako tretieho člena navrhujem inžiniera Tomáša Mišanka. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem poslancom za voľby uskutočnené priamym hlasovaním a prosím návrhovú komisiu, aby výsledky volie pojala do návrhu na uznesenie. Vážení členovia Mestskej rady, dovolte mi, aby som vám zvoleniu do tejto funkcie zablahoželal. Budeme pokračovať 5. bodom, návrh na zriadenie komisí Mestského zastupiteľstva a voľba ich predsedov. Vážené zastupiteľstvo, predkladám vám návrh na zriadenie 10 komisí Mestského zastupiteľstva, to je prvá komisia finančná, druhá komisia správy majetku a bytov, tretia komisia životného prostredia,
4. komisia pre riešenie sociálnej a rómskej problematiky, 5. komisia regionálnej politiky a podnikateľskej činnosti, obchodu, služieb, 6. komisia verejného poriadku a škôl, 7. komisia školstva, telovýchovy a športu, 8. komisia kultúry, 9. osobitná komisia podľa ústavného zákona číslo 357/1994 zbierky o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov a povinnosť novozvolených poslancov podať oznámenie funkcií, zamestnaní, činnosti a majetkových pomerov podľa tohto zákona. 10. odborná technická komisia. Dávam hlasovať, kto je za prijatie týchto komisií. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Čiže komisie schválené. Predkladám návrh na predsedov uvedených komisií. To je komisia finančná. Predseda pani doktorka Anna Klausmanová. Komisia správy majetku bytov predseda magistra Eva Mihoková. Komisia životného prostredia predseda inžinierka Miriam Vlčeková. Komisia pre riešenie sociálnej a rómskej problematiky magistra Monika Dudorová. Komisia regionálnej politiky a podnikateľskej činnosti, obchodu a služieb predseda Juraj Floch. Komisia verejného poriadku a škôl predseda Radovan Žory. Komisia školstva, telovýchovy a športu predseda inžinierka Monika Koláriková. Komisia kultúry predseda pán Jozef Gorej. Osobitná komisia má 3 členov, pán Milan Horvát, pani magistra Eva Mihoková a pani inžinierka Monika Koláriková. Odborná technická komisia predseda inžinier Tomáš Mišanko. Keďže sme tieto komisie už znovu zvolenými poslancami prebrali, dávam hlasovať en bloc za všetkých predsedov. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Pristúpime k 6. bodu. Ešte by som poprosil predsedov komisí, aby do ďalšieho zastupiteľstva pripravili návrh na členov komisí. Pristúpime k 6. bodu. Návrh na poverenie vykonávať funkciu sobašiaceho v matričnom obvode Dobšina. Predkladám návrh na určenie sobašiacich, to je primátor mesta, ktorému to vyplýva zo zákona, čiže Jan Slovák, pani doktorka Anna Klausmanová, magistra Eva Mihoková a pani Jozef Gorej. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Môžeme pokračovať k ďalšiemu bodu, to je určenie platu primátora. Poprosím zástupkyňu, aby predniesla tento návrh. Vážení poslanci, v tomto bode by sme mali schváliť a zaujať stanovisko k platu primátora. Primátorovi patrí plat, ktorý je súčinom priemernej mesačnej mzdy zamestnanca v národnom hospodárstve, vyčíslené na základe údajov Štatistického úradu Slovenskej republiky za predchádzajúci kalendárny rok a násobku podľa paragrafu 4 odsek 1. Plat sa zaokrúhľuje na celé euro, nahor alebo násobku podľa paragrafu 4 odsek 7. Navrhujem, aby Mestské zastupiteľstvo schválilo plat novozvoleného primátora mesta v zmysle zákona číslo 253 z roku 1994 zbierky zákonov, paragraf 3 odsek 1 o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest, ktorý je súčinom priemernej mesačnej mzdy zamestnanca v národnom hospodárstve a násobku podľa paragrafu 4 odsek 1, ktorý je 2,34. Dávam hlasovať, kto je za schválenie takto navrhnutého platu primátorovi mesta.
Páni poslanci, poslankyne, hlasujeme. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Prosím návrhovú komisiu, aby výsledok hlasovania zapísala do uznesenia. Ja sa ospravedlňujem, ja som za prijatie toho uznesenia návrhu. Ja som zabudla hlasovať. Takže jednomyselne je plat primátorovi mesta o hlasovaní v takom znení, ako som navrhla predniesla. Ďakujem. Ďakujem. Pristúpime k bodu číslo 8, návrh na uznesenia. Poprosím návrhovú komisiu, aby prečítala uznesenia, ktoré je ešte potrebné schváliť. Komisiu sme neskali, takže počítala toto uznesenie. Správu o výsledku volieb aj zdanie sa na poslancov. Berie na vedomie vzdanie sa mandátu poslanca Mestského zastupiteľstva pána Jána Slováka a vyhlasuje za poslanca Mestského zastupiteľstva pána Jána Hudáka, nezávislého kandidáta. Čiže kto je za toto uznesenie? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Poprosím ďalšie uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Dobšinej správa vyhlásenie výsledkov volieb do orgánov samosprávy obcí konaných 15.11.2014 v meste Dobšina. Predkladá bakalárka Jarmila Liptáková, predsedníčka Mestskej volebnej komisie v Dobšinej. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Dobšina berie na vedomie správu o výsledku volieb do orgánov samosprávy obcí konaných dňa 15.11.2014 v meste Dobšina. Dávam hlasovať za toto uznesenie. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Budeme pokračovať 9. bodom a tým by som chcel takým krátkym príhovorom poďakovať všetkým občanom mesta za dôveru, ktorú mi vložili. Som si toho vedomý, že je to obrovská zodpovednosť, ktorú ponesiem toto volebné obdobie na svojich pleciach. Som presvedčený, že všetko to, čo chcem spraviť, aj urobím a urobím všetko preto, aby to bolo tak, aby naše mesto napredovalo, aby boli tieto výsledky citeľné hlavne pre občanov tohto mesta. Budem primátorom, ktorý je tu pre ľudí, ktorý bude počúvať, vidieť a snažiť sa veci robiť tak, aby boli občania tohto mesta maximálne spokojní. Moje zámery do tohto volebného obdobia určite všetci prečítali, teda určite dúfam, že prečítali. Nebudem to tu teraz konkretizovať všetko. Hlavné je, čo by som aj touto cestou chcel ľudí prosiť o toleranciu, keďže sa bude robiť v najbližšom roku čistička, kanalizácia. Celé mesto bude rozkopané, bude to, ani si to neviem celkom predstaviť, čo to všetko bude, čo to so sebou obnáša, ale každopádne táto kanalizácia je obrovským krokom dopredu a musíme to jednoducho zniesť. Ak bude táto kanalizácia hotová, potom budeme určite pokračovať v ďalších veciach, ako sú chodníky, cesty a zveľaďovanie samotného mesta.
Keďže sa blížia Vianoce, sviatky pokoja, šťastia a radosti, chcel by som všetkým popriať, aby nezabudli na ducha týchto sviatkov, lebo ten sa pomaličky vytráca z každých rodín. Začína prevládať taký ten materiálny svet a naháňame sa za kúpou rôznych darčekov a neviem čoho všetkého a pritom niekedy stačí asi to pohľadenie a ten úsmev, ktorý dá niekedy oveľa viac v tej rodinnej súdržnosti a súdržnosti priateľov, známych. Spomeňme si aj na tých ľudí, ktorí už nie sú medzi nami a spomeňme si hlavne, že je to sviatok, ktorý má byť pokojný, kľudný a prežitý v šťastí. S blížiacim sa novým rokom by som rád poprial všetko dobré do nového roku, aby sme zabudli na tie susedské žabomyšie vojny a vlastne vstupovali do nového roku s čistým štítom. K tomu vám prajem veľa síl, veľa zdravia, hlavne šťastia aj Božieho požehnania. Ďakujem. Môžeme pristúpiť k 10. bodu, a to je záver dnešného slavnostného zhromaždenia so želaním pevného zdravia a úspechov v novom roku. Vám želám všetko dobré. Ďakujem. Vážený pán primátor, všetci poslanci, dovoľte, aby som zablahoželala hlavne tebe, pán primátor, v mene nás poslancov a verím, že budeme ti nápomocní vo výkone tvojej funkcie a že príjmeš aj naše kritické stanoviska, pokiaľ budú, pretože len to je dobre, keď máme viac názorov, ale zároveň keď sa vieme aj vlastne zhodnúť. A to bude len prospešné pre naše mesto. Týmto považujem naše ustanovujúce mestské zastupiteľstvo za ukončené. Ďakujem.